Krásne popoludne, pekný večer prajem každému prítomnému na dnešnom webinári. Moje meno je František Solár, budem vás prevádzať dnešným webinárom. Ako ste sa mali dnes? Ako sa cítite po konferencie, po medzinárodnej konferencie spoločnosti Skyway Capital? Dajte mi pluska alebo mínuska do chatu. Ja som čítal niektoré recenzie, niektoré feedbacky, ohlasy cez Periscope, cez Skype, čítal som na Vibery odkazy. Vyzerá to tak, že to bola veľmi úspešná medzinárodná konferencia. Dostal som pekné ohlasy aj z vedenia spoločnosti. Takže myslím si, že urobili sme kus dobrej práce, za ktorú vám všetkým, ktorí ste aspoň kúskom niečím pomohli zorganizovaní tejto konferencie, ešte raz veľa vďaka. Samozrejme, dnes je štvrtok, ja som strávil 3 dni so zástupcami spoločnosti Skyway Capital v Bratislave. Boli sme na rokovaní Slovenskej technickej univerzite, navštívili sme ministra dopravy Slovenskej republiky. Mali sme jednania s niektorými vážnymi investormi. Samozrejme, zajtra ešte pokračujeme v týchto stretnutiach. A potom pán Baburín odchádza zajtra zo Slovenska, pán Sibiriakov a pán Suchodojev odchádzajú v pondelok. Čiže máme naozaj relatívne dosť času sa porozprávať, nakoľko celý deň mávame tie jednania s partnermi, ale občas samozrejme sa nájde čas aj na také súkromné porozprávanie sa, ale už som dosť unavený z toho celého týždňa, ale samozrejme hraje ma pocit, že sme urobili pekný kus práce a myslím si, že hodný kus práce je ešte pred nami práve v týchto letných mesiacoch, keď bude treba naozaj zapnúť a dokázať jednu vec, že nielen vieme zorganizovať dobrú medzinárodnú konferenciu na vynikajúcej úrovni, ale že si udržíme ten status, ktorý doteraz spoločnosti Skyway Capital Slovensko má. Takže, toľko to úvodom. Čítam tu ohlasy od vás, Joško, skvelé. Samozrejme, neobyšlo sa to bez nejakých takých chybičiek krásy, ale to už tak býva, že občas sa niečo pripletie, občas sa niečo nepodarí, ale naozaj v globále tie ohlasy sú veľmi pozitívne. Ale tak poďme pracovať. Dnes spoločnosť Skyway Capital, budeme hovoriť o doprave novej generácie. Budeme hovoriť o dopravnom systéme, ktorý je pripravený pre 21. storočie. Samozrejme, takéto veľké projekty vyžadujú ľudí, ktorí majú víziu, ktorí majú myšlienku, vedia, kam idú, čítajú trendy, vedia, ako sa vyvíjajú konkurenčné spoločnosti a tak ďalej. A takýmto človekom u nás v spoločnosti Skyway Capital je práve zakladateľ spoločnosti Skyway, pán Anatolij Eduardovič Unický. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy. O strunovej doprave sa bude hovoriť v krátkej budúcnosti veľmi veľa.
Je to fenomén dnešnej doby a práve zásluhu na tom, na fungovaní tejto sunovej dopravy má pán Anatolij Eduardovič Junický. Takýto človek samozrejme musí mať veľké skúsenosti. Pán Junický riadil dva veľké medzinárodné svetové projekty v rámci OSN. Tento jeho tretí celosvetový projekt je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác. A samozrejme zastáva pozíciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Ocenenia, snáď aj netreba pripomínať, má ich samozrejme veľmi veľa, či už z medzinárodnej úrovne, alebo z domova, či z Bieloruska, alebo z Ruskej federácie. Dve zlaté medaily Všeruského výstavného centra, dva zlaté vozy v nominácii projektu roka v sektore dopravy, tri zlaté značky kvality, ruská značka. Hrdí sa titulom, čestný titul Rytier vedy a umenia. Tento titul vlastní málo ľudí na celej zemeguli, nakoľko sa dáva veľmi úspešným vedcom, veľmi úspešným manažerom, majiteľom korporácií, úspešných spoločností, na jedným z takýchto ľudí, ktorý naozaj má právo si povedať, že je rytierom, taký aj pán Anatolij Eduardovič Junický. O čom bude dneska reč, som globálne povedal v úvode, doprava novej generácie. Tieto systémy sú unikátne. Tá myšlienka pána Junického proste vyriešiť tú globálnu situáciu v doprave, vyriešiť tú veľmi zlú situáciu v životnom prostredí a navrhnúť alternatívu, ako sa v krátkej budúcnosti ľudia na zemeguli môžu dopravovať, tak práve je to tá strunová technológia pána Junického a tou zvláštnosťou, unikátnosťou je, že tento dopravný systém pokrýva celú oblasť dopravy. Čiže budeme dneska trošku hovoriť o tej mestskej doprave, budeme hovoriť o nákladnej doprave, vysokorýchlostnej doprave. No dokonca pán Junický išiel tak ďaleko, že ponúkol niečo aj pre takú ľahko športovo výhľadkovú dopravu pre turistov. To sú tieto unibajky. Mimochodom, tento unibajk a unibus budú vystavené na veľkej celosvetovej výstave v Berlíne v septembri v tomto roku. Táto výstava sa koná raz za 2 roky a zúčastňujú sa jej najvyspelejšie spoločnosti, ktoré ponúkajú svoje systémy v doprave a spoločnosť Skyway dostala pozvánku priamo od organizátorov, čiže nie ona si podávala, ale na základe toho, že tie správy sú o spoločnosti Skyway, tak dostala pozvánku, aby sa tejto veľkej výstavy celosvetovej zúčastnila. Čiže poďme sa pozrieť trošku na tú mestskú dopravu. Tá mestská doprava bude pozostávať samozrejme z toho systému dopravy, ktorá je vyzdvihnutá na druhú etapu, to znamená na druhú úroveň. Všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway sa vyznačujú tým, že sú na druhej úrovni nad zemou. 5, 10, 15 metrov nad zemou natiahnuté kolajnice na špeciálnych takých pontónoch, stĺpoch. A samozrejme, že získáva sa s tým veľmi veľa priaznivého efektu. Čiže mestská doprava, unibusy, budú sa pohybovať v mestách. Ten systém naozaj môže využívať to, že tie unibusy budú dopravovať z tých okrajových častí miest ľudí do centra, môžu dopravovať cestujúcich z letiska, môžu fungovať medzi mestami. Nakoľko dojazd tieto mestské systémy, tieto unibusy majú 200 kilometrov, čiže treba aj v slovenskom meritku, je tento dopravný systém ideálny pre pospájanie jednotlivých miest, nakoľko takáto tendencia je aj inde v Európe. V severských štátoch, v Norsku, Švédsku, vo Fínsku idú takto pospájať veľké mestá týchto troch krajín a vlastne
Vytvoria z toho jeden veľký región, ktorý bude vysluhovaný týmto dopravným systémom. Rýchlosť týchto mestských doprav 150 km za hodinu, kapacita 100 osôb v jednom unibuse, vzdialenosť, ako som hovoril, 200 km. Samozrejme, tieto parametre závisia od požiadaviek klientov, od nutnosti dopraviť určitý počet cestujúcich. Lebo napríklad tá typická mestská doprava v našom ponímaní, tá autobusová mestská doprava dokáže premiestniť alebo áno, premiestniť 5000 ľudí za hodinu, 5000 cestujúcich. To je taký limit. Plus minus možno 10%. Ale nie je možné vyriešiť s mestskou dopravou autobusmi, keď je potrebné prepraviť viac ako 10 000 ľudí. To je proste nemožné, kapacitne nemožné. Trolejbusová doprava prepraví zhruba 7 000 cestujúcich za hodinu. No a tento mestský dopravný systém spoločnosti Skyway dokáže prepraviť viac ako 25 000 cestujúcich za hodinu, a to len v jednom smere. Čiže v druhom smere, v tom opačnom, tiež 25 000. Všetky tieto dopravné systémy sú bezpečné, spoľahlivé. Samozrejme, tu odpadá taký pojem ako dopravná zápcha. Tu do popredia sa dostávajú také pojmy ako rýchle premiestňovanie, premiestňovanie bez prestupovania. Čiže naozaj tento systém je ideálny, nakoľko je kompatibilný. Dá sa jednoducho budovať do terajších mestských systémov, či už autobusových doprav, trolejbusových, električkových a tak ďalej. Čiže dajú sa tieto dopravy kombinovať. Tá nákladná doprava, tam sa budú používať unikary, budú prepravovať kvapaliny, sypké materiály, kusový tovar, špeciálny tovar, nebezpečný tovar. Rýchlosť týchto dopravných systémov v nákladnej doprave okolo 120 km za hodinu a vzdialenosť použitia 10 000 km. To znamená, že ideálne aj táto nákladná doprava sa dá využiť ako na vnútroštátnu prepravu, samozrejme medzištátnu aj medzikontinentálnu prepravu. To isté platí veľmi, také by som povedal, taká výnimočnosť je aj v tejto doprave, že nezávisle od klimatických podmienok je absolútne univerzálna. Predstavte si na jednej trase prepravovať v jednom smere ropu, ja neviem, olej, benzín, naftu, parafín, iné kvapaliny, čiže rôzne kombinované, nakoľko v tých nádržiach môže byť všetko možné, rôzne druhy kvapalín, a opačným smerom to isté. Toto nám preprava týchto kvapalných alebo plynných látok rúrami nedovolí, že? Buď v jednom smere, buď kvapalina nejaká ropa alebo proste zemný plyn, ale už kombinácia oboch nie. Čiže aj z tohto hľadiska je tento systém veľmi výnimočný. Snáď ešte pripomeniem jednu možnosť, ktorú tiež vyvinula spoločnosť Skyway, a to vykladanie, nakladanie lodí priamo na mori. Totiž to s tými pilierami, na ktorých je ten dvojkolajový systém, sa dá ísť do mora 10-15 km a loď sa pritlačí k tej, by som povedal, tej vykladacej rampe alebo nakladacej rampe remorkermi, a tam priamo na mori sa tá loď dá naložiť alebo vyložiť, či už s kontajnermi, paletami, sypkým materiálom, tuhým materiálom, aj kvapalinami. Predstavte si, koľko sa ušetrí na výstavbe prístavov. Nebude musieť zničiť tá mikroflóra, fauna a tak ďalej. Čo naozaj ľudia nebudú potrebovať do budúcna prístavy. Poďme k tej vysokorýchlostnej doprave. Bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty, rýchlosť až 500 km za hodinu. Kapacita do 500 osôb prepravného telesa, vzdialenosť dojazdu do 10 000 km. Čiže taktiež ideálne na väčšie vzdialenosti.
Doprava bude komfortná, bezpečná, takisto nezávislá od klimatických podmienok. Tieto dopravné systémy sa stávajú na 100 rokov. To znamená, že sú absolútne bezpečné, odolné voči počasiu, odolné voči výkriciam, odolné proti tsunami, odolné proti zemetraseniu a tak ďalej. Takže naozaj z tohto hľadiska môžeme hovoriť, že s týmito dopravnými systémami spoločnosť Skyway nemá vo svete konkurenciu. Nakoľko ani jedna konkurenčná spoločnosť nerozmýšľa globálne, aby pokryla celú oblasť tých dopravných systémov. Každá ide len ako nejaké také hrozienka zbierať na torte, nakoľko nikto sa neodváži ísť, ako som hovoril, vyriešiť globálny problém transportu. O Unibaku som hovoril, aj to som hovoril, že budú vystavené na tej výstave v septembri v Berlíne, na ktorú samozrejme srdečne pozývame. Určite budeme organizovať nejaký autobus, takže sa už dopredu teším. Aké sú výhody týchto dopravných systémov? Prosím vás, tie výhody, tých výhod je veľmi veľa. To by sme museli mať osobitný seminár alebo webinár na to, aby sme ich všetky proste povedali a všetky vysvetlili. Tých, napríklad myslíte sociálne výhody. Predstavte si, že celonárodne, celosvetovo sa začne tento systém stavať. Koľko tam bude možností pre pracovníkov, čiže sa zvýši tvorba nových pracovných miest. Tým pádom stavebné spoločnosti a spoločnosti, ktoré budú kooperovať so spoločnosťou Skyway, budú mať príjem. No cez tieto spoločnosti bude mať príjem samozrejme aj štátna pokladnica, čiže plus nejaké daňové príjmy do štátneho rozpočtu. No a potom v tom druhom kruhu, keď už tie systémy budú dostavané, samozrejme zlepšenie kvality života obyvateľstva, nakoľko tieto systémy bude môcť používať naozaj každý. Sú trošku rôzne informácie ohľadne ceny dopravy, ale v globále sa dá povedať, že za jednu hodinu jazdy momentálne tá cena vychádza okolo 10 dolárov. Takže a za jednu hodinu s vysokorýchlostným dopravným systémom prejdete 500 km. Takže prepočítajte si to, o koľko to bude lacnejšie pre vás ako teraz ísť vlakom. Ekologické výhody. Tých je naozaj tiež veľmi veľa a sú jednoznačné. To, že je to ekologický dopravný systém, priateľský životnému prostrediu, ecological friendly, že neznečisťuje životné prostredie, žiadne prašné a rôzne ekologické nebezpečné násypy a výkopy, keď sa robí napríklad železničná doprava, žiadne prekážky pre migráciu zvierat, vtákov, žiadne záplavy k sladom, absencii prekážok, braniacich pohybu podzemných a povrchových vôd. Čiže to sú všetko výhody. Nízka spotreba paliva, využitie nových energií, solárnej energie, elektrickej energie. Systémy sa dajú kombinovať. Ja som sa dozvedel práve pred niekoľkými dňami informáciu, že napríklad mesta ten dopravný systém môže komplexne ísť na elektriku, čiže veľmi výhodné, ekologicky čisté, alebo na solárny pohon. A tam trebárs mimo miest môže sa prepnúť normálne na spalovací motor s nejakým palivom, buď ekologickým, alebo riadne na bežné paliva, ktoré sa používajú. A opäť, keď dojde predmesto, dá sa prepnúť na elektrinu, na solárny pohon, pokiaľ samozrejme svieti slnko, a zase mimo mesta na spaľovací motor. Aj to má prednosť, lebo aj napriek tomu, že tieto systémy sa dajú použiť ako na spaľovacie motory, ten pohon, tak tá spotreba a tie znečistenie bude absolútne minimálne. Mimochodom, tieto systémy vydržia zemetrasenie o sile 10 stupňov Richterovej stupnice
záplavu vlnu tsunami do 20 metrovej výšky. Ako som hovoril, na pohon sa bude používať elektrická energia. Všetky tieto napríklad káble elektrické, všetky káble informa, IT káble budú zabudované do tých koľajnicových systémov, čiže napríklad na takých neprístupných miestach, napríklad na púšti, alebo niekde v horách, kde sa budú budovať aj tie líniové mesta Junického, tak nie je potrebná predpríprava inžinierských sietí. To je ohromná výhoda, lebo práve toto veľakrát je veľký problém, kvôli ktorému sa nemôžu tieto dopravné systémy stavať. Ja len spomeniem tú humánnu časť výhoda, to poslanie spoločnosti SkyWay, pomôcť naozaj zachrániť planétu, zachrániť ľudské životy, nakoľko vieme, že ročne zomiera na cestách okolo 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd a katastrof spojených so všetkými druhmi dopravy. Predstavte si, keď sa začne budovať tento dopravný systém v jednotlivých krajinách, na jednotlivých kontinentoch, najprv sa ušetrí 10%, 20%, 30%, 40%, možno časom niekoľko rokov 50%, 500 tisíc, 600 tisíc ľudských životov. Že tieto systémy sú bezpečnejšie ako napríklad ten bežný dopravný systém autami 10 tisíc krát. 113 krát je bezpečnejší systém spoločnosti SkyWay ako je železničná doprava. 3 tisíc krát bezpečnejší ako letecká doprava. Na tieto čísla nepotrebujú ani ďalší komentár. Aké sú perspektívy rozvoja technológie spoločnosti SkyWay? Samozrejme, tým, že sa začne tento dopravný systém budovať, že začnú budovať tie liniové mestečka Junického, je tam potrebná, aby bola použitá nová infraštruktúra dopravných systémov. Nová infraštruktúra nehnuteľnosti, lebo aj tie nehnuteľnosti sú z nových materiálov. Tá výstavba je trošičku odlišná od klasickej výstavby murovaných budov. Samozrejme, že nová infraštruktúra systémov prepojenia. No aj nová infraštruktúra výroby. Čiže naozaj, keď sa začnú tieto dopravné systémy budovať, spoločnosť SkyWay osloví veľkú časť národného hospodárstva, spoločnosti rôzneho zamerania na kooperáciu a samozrejme to bude veľkým prínosom aj pre tú ktorú krajina. Krajinu. Z tohto dôvodu hovoríme, že táto šiesta technologická úroveň, nakoľko doteraz sme poznali 5 technologických úrovní, až od tej prvej úrovne v doprave, keď dopravovalo konským povozom, prešlo sa cez elektrický pohon, predtým párny, potom prišli spalovacie motory, prišiel internet ako piata technologická úroveň. No táto technologická, šiesta technologická úroveň s hrdosťou a naozaj veľmi vážne môžeme povedať, že je to nová ekonomická evolúcia sveta. A to, že vieme sa spoľahnúť na spoločnosť SkyWay, dokazuje aj to, že pán Junický dokázal okolo seba za veľmi krátke obdobie vybrať, zostaviť viac ako 120 členný kolektív vysokošpecializovaných inžinierov, dizajnérov, konštruktérov, návrhárov, vynálezcov. A to je tá istota, že naozaj spoločnosť ide správnym smerom a podľa slov pána Junického môžeme sa spoľahnúť, že spoločnosť SkyWay pozbierala všetko to najlepšie z tých existujúcich konkurenčných spoločností, lebo tie sú, samozrejme, sú americké, sú izraelské, sú čínske, sú japonské. Tých spoločností je dosť. Ale ako som už hovoril, žiadna z nich sa nezaoberá komplexnosťou dopravného problémov v doprave. A to je práve tá záruka, že pán Junický dokázal vytvoriť okolo seba takýto kolektív veľmi nadaných a vysoko kvalifikovaných ľudí.
Aby sme trošku pozreli, že akým smerom, alebo kde sa spoločnosť orientuje, kde sa proste niečo deje. Ja by som vám tu ukázal líniové mesto Skyway Abu Dhabi. Tieto líniové mesta, ako som už spomínal, sa môžu stavať v púšti, v zavodnených miestach, v neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako na mori. Spoločnosť Skyway má patent ako takéto ostrovčeky, takéto mestské ostrovčeky stavať priamo aj na mori. Výhodou týchto líniových mestečiek je, že sú nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia. Družica a už sa to vezie. Najvyššia úroveň bezpečnosti, čo je veľmi, veľmi dôležitá vec, nakoľko tá strunová technológia v jednom smere sa využíva priamo v tej technológii, v tej dopravnej technológii, využíva sa v tých kolajnicových systémoch. Na neposlednom rade sa využíva ako bezpečnostný faktor, nakoľko taká jedna struna o priemere 6 mm dokáže zadržať teleso v hmotnosti 3 až 5 tón. Teraz si predstavte plot, vystavaný z 21 takýchto strún nad sebou sa zadrží teleso o hmotnosti 100 tón. Čiže aj na toto, na tú bezpečnosť cestujúcich spoločnosť Skyway naozaj dbá. Minimálne náklady na prevádzku. Hovorí som o využití obnoviteľných zdrojov energie, obnovenie úrodnej pôdy. Nevyžaduje sa zabratie úrodnej pôdy ako pri výstavbe diaľnic. Čo tam stačí do penajmu zobrať tam, kde bude ten pilier, meter krát meter, čiže 1 meter štvorcový zeme a tá ostatná pôda je k dispozícii na obrábanie, aby sa tam mohol dobytok pásť a tak ďalej. Veľmi dôležitý faktor, že tieto dopravné systémy sú bez negatívnych vplyvov na človeka. Nie žiadne elektromagnetické vyžarovanie, vysoké prúdy a tak ďalej. No a samozrejme, veľmi dôležitá informácia pre investorov. Aj pre nás, konec koncov, že je rýchla návratnosť. Projekty sú rozpracované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Ukážte mi projekt vo výstavbe, napríklad, neviem, nejakých centier zábavných alebo bytových jednotiek, že by bola návratnosť pre toho investora 3 až 5 rokov. Väčšinou je to 20 až 30 rokov. Takto vyzerá pripravený ostrov na implementáciu týchto dopravných systémov. Môžete to vidieť vľavo, čiže tam samý piesok, a vpravo máte zatiaľ projekciu. Takto bude vyzerať do 2 rokov po vybudovaní tohto dopravného systému na tomto ostrove. Tu dole, vľavo aj vpravo, čiže vyššie alebo nižšie, môžete vidieť tie kruhy v mori pri okrajoch toho ostrova. To sú takéto budovy, kde práve je využitá tá možnosť, oni sú vzdialené zhruba 1 kilometr, jedna budova od tej druhej, a tým previsom, ako máte možnosť vidieť v strede medzi tými dvomi budovami, to sú kolejnice. A tu sa ušetrí 2/3 pohodných hmôt, nakoľko v každom prípade platí a všade vo svete platí fyzika, tak aj tu v tomto prípade tieto dopravné systémy na základe príťažlivosti 2/3 svojej trasy idú bez pohonu. Ale 1/3 sa využíva na 1/3 na 1/3 trate sa využíva buď tá elektrická energia, buď tá solárna energia, alebo ten spalovací motor, ktorý bude spalovať ekologické palivo. Ďalší projekt, ktorý je pripravený pre Petrohrad, je to avantprojekt letisko Pulkovo a zastávka metra. To znamená, že je tento projekt hotový aj po stránke technologickej, po stránke finančnej. Čaká sa na certifikačný proces, ktorý začne v októbri v tomto roku, a týmto dopravným systémom sa budú dopravovať cestujúci z letiska k metru a opačne. Veľmi dôležité je vedieť, že technológia spoločnosti Skyway dostala uznanie jednak v Ruskej federácii,
od ministerstva dopravy Ruskej federácii a dostala uznanie aj medzinárodné. To medzinárodné uznanie hovorím o tom preto, lebo napríklad delegácia z Austrálie pod vedením pána Roda Hooka, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie, navštívila Minsk, navštívila Ekotechnopark, budem o tom za chvíľku hovoriť, a vyvrcholenie tej návštevy bolo podpísanie deklarácie, podpísanie zmluvy so spoločnosťou Skyway a koncom februára v tomto roku založenie dcérskej spoločnosti v Austrálii Skyway Austrália. Generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway Austrália sa stal samozrejme pán Rod Hook. Je to veľmi výnimočná osobnosť a aj teraz, keď sú tu predstavitelia spoločnosti Skyway Capital, sme sa rozprávali o ňom, lebo sme len hádali, že koľko má rokov, niekto hovorí, že už má 80, 78, ale myslím, že má 70, 67 rokov. Takže nie je možno tak starý, ako vyzerá. Je to veľmi úspešná, je to veľmi úspešný človek. So svojou prácou naozaj zmenil spôsob, akým ľudia žijú a pracujú v Južnej Austrálii, najmä okolí toho mesta Adelaide, vybudoval tam riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril, rekonštruoval elektrické trate, mosty pre chodcov a tak ďalej. Čiže to naozaj veľmi uznávaná osobnosť. Preto objednávky svedčia o jednej veci, že o technológiu spoločnosti Skyway je naozaj záujem a je z toho dôvodu spoločnosť všetko robí preto, a teraz taká úloha číslo jedna je všetko 100% pripraviť na účasť na celosvetovej výstave inovatívnych dopravných technologických systémov. Tých podobjednávok, už aj nebudem hovoriť, je už viac ako 300 miliárd eur. Takže aj vidíme, že nakoľko spoločnosť Skyway organizovala už niekoľko kongresov, niekoľko seminárov, aj v Nemecku, napríklad 18. júna bol veľké zasadnutie, veľký kongres spoločnosti Skyway v Nemecku pod záštitou Európskej spoločnosti inovatívnych dopravných technológií, takže naozaj to zviditeľňovanie ide dopredu a všetko je nasmerované naozaj v tomto roku k tomu, aby technológia celosvetovo bola uznaná, aby sa o nej dozvedela odberná verejnosť, aby sa spoločnosť veľmi úspešne prezentovala na výstave v Berlíne v septembri, aby sa dokončil výstav Ekotechnoparku, aby sa v tomto roku v októbri začal certifikačný proces a tým pádom s darným ukončením certifikačného procesu samozrejme začatie výstavby týchto dopravných systémov. Dostávame sa k Ekotechnoparku. Ekotechnopark sa buduje v Rusku, 66 km od hlavného mesta Minsk, pri malom mestečku Marina Gorka. Buduje sa na pozemku 35 hektárov a bude slúžiť na certifikáciu týchto dopravných systémov. Bude pozostávať certifikácie po dobudovaní vysokorýchlostného dopravného systému, mestského dopravného systému, aj tej nákladnej dopravy, ako som už hovoril, v októbri začne certifikačný proces. A práve z toho dôvodu, že pán Junický začal budovať, alebo spoločnosť Skyway začala budovať tento ekotechnopark, nakoľko je potrebné mať nejaké miesto, kde sa proste celý ten dopravný systém ocertifikuje. Nakoľko spoločnosť Skyway deklaruje veľa technologických parametrov, technických parametrov, environmentálnych parametrov. A samozrejme, jedna vec je deklarovanie niečoho, ale druhá vec, aby sa aj spoločnosť, aby to spoločnosť, tieto deklarované parametre vedela aj dosiahnuť v reále. A preto tu, v tomto ekotechnoparku, ako som hovoril, v oktobre začne certifikačný proces, čiže taký schvaľovací proces celého dopravného systému spoločnosti Skyway. No a my, ja a vy, proste ďalší ľudia, môžeme prispieť na dostavbu tohto ekotechnoparku,
nakoľko začiatkom roku 2013 bolo vyhlásené kolektívne investovanie, tzv. Crowd investment, nakoľko po nespočetných rokovaniach s finančnými inštitútmi, s oligarchami, s bankami aj v Ruskej federácii, pán Junický na čele riaditeľov alebo rady riaditeľov spoločnosti Skyway dospel jednoznačne k záveru, že asi požiadať niekoho, aby vyfinancoval projekt, aby vyfinancoval výstavbu ekotechnoparku, je síce pekná vec, ale čo za to tá osoba alebo tá inštitúcia pýta, to sa nedá akceptovať. Pán Junický povedal, že na tomto projekte pracoval v tých časoch už nejakých 35-36 rokov, je to jeho dieťa, on si ten projekt zobrať nenechá kvôli tomu, že momentálne je potrebné prefinancovať dostavbu ekotechnoparku, ale kvôli tomu proste on o tento projekt nemieni prísť. A preto po 4 rokoch, 4 roky trvali tieto vyjednávania, tieto stretnutia, ako som hovoril, s oligarchami, s finančnými skupinami, s bankami a v Ruskej federácie, nikde to neviedlo. Každý by bol rád financoval projekt, ale za veľmi, veľmi extrémnych podmienok, to znamená, že požadoval za to veľmi veľa. A tak v roku 2013 bolo vyhlásené kolektívne investovanie, ako som už spomenul, Kraft Investment a pán Junický na čele rady riaditeľov rozhodli, že týmto spôsobom vyfinancujú dostavbu tohto ekotechnoparku. To znamená, že každý z nás môže prispieť k dostavbe a na odplatu samozrejme dostane podiely zo spoločnosti. V tomto prípade môžeme povedať podiel z toho ekotechnoparku, podiel z budúcnosti pri každej doprave cestujúcich, pri každej doprave a proste naloženia nejakého nákladu. No a v tomto prípade spoločnosť išla tou cestou, že urobila rôzne balíky akcií a balíky podielov, nakoľko, ako som hovoril, je to kolektívne investovanie, alebo by som povedal všeľudové investovanie. Každý sa tohto procesu môže zúčastniť. Podotýkam, že nominálna hodnota každého jedného podielu, každej jednej akcii spoločnosti Skyway je 1 dolar. Páčil by sa vám obchod, keď máte možnosť kúpiť výrobok, ktorý má nominálnu hodnotu určenú o 300 alebo 250, 200 krát lacnejšie? Ja si myslím, že áno. Lebo pri výpredaju 60-70% ľudia idú nohy dole a mať a to je len 70%, nie 250 násobná zľava. Čiže preto sú tu pripravené štartovací balíček napríklad za 25 dolárov mesačne na 10 mesiacov, čo znamená, že platíte každý mesiac po 25 dolárov, po 10 mesiacoch zaplatíte 250 dolárov, čo neviem, čo sa dá kúpiť, nejaká vec za 250 dolárov, možno nejaký druhotriedný telefón, možno smartfón sa dá, nemám presný prehľad, ale získate 35 250 kusov akcií. V nominálnej hodnote 35 250 dolárov. Páči sa vám taký obchod? Alebo seniorský, po 50 dolárov na 8 mesiacov, stabilný, po 100 dolárov na 10 mesiacov, zaplatíte spolu 1000 dolárov, čo stojí možno dobre vymakaný notebook a máte za týchto svojich 1000 dolárov 235 tisíc akcií. V nominálnej hodnote 235 tisíc dolárov. Alebo ten biznis balík 9 mesiacov po 200 dolárov, spolu zaplatíte 1800 dolárov a ste vlastníkom 549 tisíc akcií. Samozrejme tých ponúk je veľmi veľa. Práve v týchto dňoch vyšli ešte aj nové ponuky. Ja vám v krátkosti ich samozrejme ukážem. Sú tu možnosti mesačného splácania po 500 dolárov, po 1000 dolárov, po 2500 dolárov alebo 5000 dolárov
No samozrejme už ten počet akcií je o mnoho vyšší. Za tých 500 dolárov mesačne na 10 mesiacov získávate a ste majiteľmi 1 milión 350 tisíc akcií. To nie je zlé mať niečo v ruke, čo má hodnotu 1 350 000 dolárov, že? Alebo dokonca 16 miliónov 250 tisíc dolárov. Spolu zaplatíte 50 tisíc. Samozrejme, tieto možnosti sú aj pre klientov alebo ľudí, ktorí nechcú splácať na mesačnom základe, ale tuto sú tie možnosti aj jednorázové platby. Tento balík Inotrans, tam je 4x po 1000 dolárov a spolu získate viac ako 1 milión akcií za 4000 dolárov. No samozrejme, potom ako som hovoril pre tých vážnejších investorov, splátky alebo jednorazové splátky 5000 dolárov, 10 tisíc, 25 tisíc, 50 tisíc dolárov s príslušným množstvom akcií. Napríklad za tých 10 tisíc máte 3 milióny 250 tisíc akcií. Opakujem, v nominálnej hodnote 3 milióny 250 tisíc dolárov. No sú tu možnosti, potom samozrejme ešte takýchto jednorázových, ktoré ako ja osobne nedoporučujem, dá sa táto tabuľka, tieto jednorázové balíky sa dajú využiť samozrejme iným spôsobom ako priamy nákup z zložených peňazí klienta. No a potom v týchto dňoch vyšli, dokonca Skyway Capital vyšiel s iniciatívou pre deti, čo je možnosť detských balíkov od veku dieťaťa 0, čiže od práve narodeného dieťaťa do 17 rokov sú dve možnosti. Sú to tiež balíky na splátky, a napríklad ten malíš, ako je tu napísané, 65 dolárov mesačne na 9 mesiacov, získavate 135 tisíc, 35 akcií a takto si viete zabezpečiť proste dieťa alebo vnuka, lebo nie je podmienkou, aby za dieťa platil rodič, môže aj starý rodič, môže aj iný proste rodinný príslušník, alebo ten študentský balík, šporiť tým deťom, pokiaľ vychodia proste školu, 150 dolárov mesačne na 9 mesiacov a po 9 mesiacoch samozrejme to dieťa alebo ten študent má k dispozícii vlastníkom 337 500 akcií. No a ďalšia, čiže samozrejme tieto nové balíky sa môžu splácať tak, ako sme zvyknutí, buď cez faktúru alebo cez kartu. Ale tieto balíky s výhodným diskontom, tieto sa môžu napríklad s diskontom 161, s diskontom 226, 250 alebo dokonca s diskontom 1:316. Čiže v týchto podmienkach, keď projekt je klasifikovaný ako projekt s nízkym rizikom, absolútna bomba. Aj za 226 diskontu, čiže 1:226, to znamená, že keď nominálnu hodnotu 1 dolár vydelíte 226, tak vám vyjde vaša nákupná cena jednej akcie. A vyjde vám zhruba 0,004 dolár. Čiže 226 krát menej zaplatíte, ako je nominálna hodnota. Ale ako som už hovoril, tieto nové balíky, tieto 4, tieto balíky nemá možnosť kúpiť nový klient. Má ich možnosť kúpiť klient, ktorý má už na bonusovom účte bonusy. K tomu sa vrátim. Budem ich podrobnejšie vysvetľovať na nedeľnejšom technickom webinári. Tu len, aby ste vedeli, aby ste zbytočne neklikali na tieto akcie alebo nehovorili novým klientom, ktorí sa prihlásili, že si môžu tieto balíky kúpiť. Nie, nemôžu. Ako som hovoril, úhrada je možná len z bonusového účtu. Čiže toľko to k týmto novým balíkom. Ja sa vrátim k tej predošlej prezentácii, aby som vám trošku vysvetlil aj vaše výhody, lebo každého investora, každého klienta, ktorý niekde dáva svoje peniaze a v dnešnej dobe naozaj je potrebné rozmyslieť, kde si človek zainvestuje, kde si dá svoje peniaze. V každom prípade odporúčam diverzifikovať.
svoje zdroje, čiže nie dať na jedno miesto, lebo nikdy neviete, čo sa môže v krátkej budúcnosti prihodiť. Vidíme tie turbulencie, či v Európe, či inde vo svete, čiže naozaj je veľmi potrebné proste tá diverzifikácia. Aké sú výhody priamo tu v spoločnosti Skyway? Nákup akcií sa robí na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa akcie materskej spoločnosti, to znamená Euroasian Rail Skyway System Holdingu. S nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte napísané v zmluve. Každý klient, ktorý vlastní tieto akcie, je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie priamo táto materská spoločnosť Euroasian Rail Skyway System Holding v súlade s britským právom. To je veľmi dôležité vedieť, nie s ruským právom, nie s bieloruským právom, ale v súlade s britským právom. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že ona je právoprátnym vlastníkom realizovaných akcií. Že sú akcie oslobodené od akýchkoľvek obmedzení spojených s ich prevodom a od práva, nárokov a neviem, tretích strán, vrátane nejakého záložného práva, že nie sú zablokované, nie sú predmetom súdneho konania a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to všetko máte napísané v tej klientskej zmluve. Veľmi dôležitá vec, že po nákupe, po splatení tých balíkov, vlastnické právo na akcie prechádza do spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. A samozrejme, klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, pokiaľ poslal peniaze spoločnosti. A tieto ešte neboli zúčtované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy alebo podľa zmluvy o poskytovaní služieb, tak klientovi spoločnosť na požiadanie pošle naspäť prevedené peniaze bez zbytočných otázok. Asi posledný slajd dnešnej prezentácie. Pozrite sa. Také spoločnosti ako Google, Apple, Boeing, Walmart, Microsoft, Alibaba sú veľmi úspešné spoločnosti, to sú mega spoločnosti. Je niekto medzi nami momentálne dnes tu prihlásený na tento webinár, kto má akcie týchto spoločností niektorých alebo niektorej? Napíšte mi, prosím vás, do chatu, ak sa taký šťastný vec tu medzi nami nachádza. Zatiaľ som nemal čest nájsť človeka, ktorý by vlastnil akcie týchto spoločností. Myslím si, že to bude aj ťažké nájsť, nakoľko tieto spoločnosti nešli verejnou kampaňou, tak ako ide spoločnosť Skyway. Tieto spoločnosti tiež mali na začiatku, keď ešte ani neboli na burze, neboli ich akcie kotované na burze, tie akcie mali centové hodnoty. Takisto sa každá týchto spoločností musela pripraviť na to kotovanie akcií na burzu. Musela sa technicky pripraviť. Určite tam bol 100% nejaký vývoj, proste výskum, vývoj pred tým, ako prišli do povedomia. Ale neišli formou takéto kampane, verejnej kampane, ako kde spoločnosť stavila. A ich akcie mali centové hodnoty, ako som už hovoril, lenže my sme nemali možnosť ich nakúpiť. Skúpili ich samozrejme firmy, ktorí financovali predtým, ako prišli na burzu. Veľké banky, finančné spoločnosti a tak ďalej, súkromníci, ale nie široká verejnosť. Napriek tomu, napríklad sa pozrite na vývoj akcií Google, keď Google kotoval akcie na burzu, ten vývoj nebol jednoznačný, že by hneď boli rásti tie akcie. Ale trvalo to, kým ľudia spoznali, čo vlastne ten Google znamená. Čo môžu cez to Google robiť. A takisto bolo aj s inými ostatnými spoločnosťami. Až keď ľudia prišli na to, že to chcú, že je to dobrá služba a začali to používať po veľmi veľkom meradle a veľa ľudí, tak vtedy začali akcie Google rásť. Tieto spoločnosti splnili dve základné podmienky, by som povedal, úspešnosti spoločnosti. Tá prvá podmienka bola, že priniesli pre ľudí, pre spoločnosť, pre svet niečo nové. Novú technológiu, nový výrobok, novú službu, nový systém. A za druhé,
o čo sú úspešné, že ľudia tento nový výrobok, nový systém, novú službu chceli. Keby ľudia sa neprevážili na Boeingu, ale by striktne uprednostňovali konkurenčné lietadla, bol by Boeing úspešný. Keby ľudia nekupovali tovar cez Alibabu, ktorý je najväčším internetovým predajcom na svete, ale uprednostnili by kamenné obchody, bola by spoločnosť úspešná? Asi nie. Keby ľudia nekupovali počítače Apple, firma by tiež nebola úspešná. Ale Apple vám nedá ani cen za to, že používate jeho počítač. Ani Microsoft vám nedá ani cen, že používate systémy tejto spoločnosti. Pán Jebický povedal, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hociktorá z týchto firiem. Samozrejme, to, či sa rozhodnete pre spoluprácu, či sa rozhodnete proste sa zabezpečiť do budúcna, zabezpečiť vaše deti, vašich vnukov, to je len čiste a čiste na vás. Ja som vám dnes ukázal možnosť, ukázal príležitosť. Ukázal som vám jednu spoločnosť, ktorá má nie veľmi dlhú históriu. Ukázal som vám, čo vyvinula, kde smeruje. To rozhodnutie o tom, či využijete túto možnosť, je len a len na vás. Čiže ja vám ďakujem za prítomnosť, za to, že ste sa prihlásili dnes na tento webinár. Ďalší webinár bude v nedeľu o 18. hodine. To bude samozrejme webinár pre členov spoločnosti Skyway Capital. Tam budeme trošku rozoberať viac aj také technické veci. Oboznámime sa, kam spoločnosť smeruje. Vysvetlíme proste niektoré technické detaily a sa dozviete aj samozrejme nejaké nové správy, ktoré sú z tohto týždňa, nakoľko tento týždeň je veľmi, veľmi busy, ako hovorí Angličania. Veľa sa udialo, veľa sa ešte udeje do nedele, čiže potom by som vás rád v nedelu poinformoval. Řeknete v nedeli niečo z Bratislavy z konferencii? Určite řeknu, pán Martine. Pripravujem nejaký materiál, pevne verím, že budem mať tato čas, lebo ešte teraz 3 dni strávim s pánmi, s predstaviteľmi spoločnosti Skyway Capital, ale medzi tým pevne verím, že sa nejaké informácie dozviete. Mimochodom, pokiaľ ste registrovaní na Periskope, alebo na Twitteri, na Skype, skúste pozrieť tie informácie, ich tam veľmi veľa a sú veľmi dobré odozvy z tej konferencie. Pokiaľ máte nejaké otázky, prosím vás, napíšte mi to do chatu, ja vám rád na ne odpoviem. Budú sa dať nejako získať lístky od firmy na výstavu Inotrans do Berlína? Pán Jozef, lístky sa nebudú dať získať od firmy, dajú sa kúpiť cez internet. Ako náhle skončí tento týždeň, ideme organizovať zájazd do Berlína, ale myslím si, že neviem, či sa nám podarí nejak kolektívne kúpiť vstupenky. Budeme to konzultovať, ja dám čas von informácie. Dobre, čiže budete mať aj vy včas. Viem jednu informáciu, že hotely, centre Berlína sú všetky vypredané, čiže budem musieť nájsť niekde nejaký penziónik na ubytovanie. Plánujeme zatiaľ, že by sme 2 celé dni strávili v Berlíne na výstave, čiže pristám jeden deň, prespať 2 noci a potom na ten štvrtý deň ísť domov. Takže uvidíme, ale v každom prípade vás budeme informovať. Ubytovanie, letenky nie sú problém. OK, môžeme sa spojiť, keď nám viete v tomto pomôcť, radi tú pomoc príjmeme. Ozvite sa mi na moju mailovú adresu, píšem ju do chatu. Máte to tam, skfrso@gmail.com. Samozrejme, hneď súbežne s týmto začneme pomaličko organizovať znovu návštevu Ekotechnoparku v októbri.
v tomto roku, čiže naozaj tento rok sa deje toho veľmi veľa, čo som na jednej strane aj rád, lebo aspoň vidíme, že predstavitelia spoločnosti to myslia vážne, všetko robia preto, aby sa to veľmi rýchlo hýbalo, aby boli naozaj veľmi rýchlo pripravení na implementáciu týchto dopravných systémov. Pokiaľ nie je viacej otázok, ja vám ešte ďakujem za vašu prítomnosť. Ako sa vieme dostať SK materiálom, prezentácii a podobne o spoločnosti, projekte, výstavbe parku? K slovenským materiálom, pokiaľ ako máte potrebu, skontaktujete, myslím, nemyslím takú potrebu, ale pokiaľ chcete nejaké slovenské materiály, kľudne sa môžete obrátiť na mňa. Mimochodom, už do pár dní pevne verím tomu, že stránka Skyway Capital bude v slovenčine a tam bude spustu materiálov. My pripravujeme teraz preklad aj brožúr do slovenského jazyka, takže vo veľmi krátkom čase určite tých materiálov bude možnosť získať pre seba, ale v každom prípade, keď mi napíšete do mailu, že potrebujete prezentáciu alebo tie brožúry, zatiaľ ich mám v angličtine a v ruštine, viem vám elektronickú formu, myslím, tak viem vám ich poslať. Ešte nejaká otázka? Pokiaľ nie, prajem vám ešte krásny zvyšok dnešného večera.